Halo, 30/12/2024 a ja už vítam všetkých tých, ktorí si vybrali túto krásnu zelenú náušnicu. A samozrejme, toto videjko je platné v rôznom čase, takže keď to niekto nájde aj mimo vianočnej atmosféry, mimo koncoročnej atmosféry, bude to mať pre ňoho zmysel. Poďme už ale na karty, aby som dlho nekecala. Takže ľudia, ktorí si vybrali túto kôpku, tak ich téma je zraniteľnosť. Je to niečo podobné ako v predchádzajúcom mojom videu, ktoré som nahrala. V tej jednej kôpke je tiež zraniteľnosť a tiež je tam korunná čakra. Takže pravdepodobné je, že tá kolektívna energia bude podobná. Budú to asi pozerať ľudia možno podobnej frekvencie, podobnej vibrácie. Takže čo pre nás znamená zraniteľnosť? Kedy chameleončíme a kedy naozaj rozprávame zo srdca. Áno, v tomto svete je niekedy nutné sa prispôsobiť, ale nemalo by sa to stať našou tradíciou až do takej miery, že budeme nosiť masky a budeme sa snažiť byť stále niekým iným podľa toho, kým sme. Prečo by sme to nemali robiť? Hlavne z toho dôvodu, že prestaneme priťahovať tých správnych ľudí. Na to, aby sme si pritiahli do života vlastne tých správnych ľudí a tie správne veci, po ktorých túžime, tak je potrebné, aby sme vlastne otvorili našu esenciu duše. No a to sa nám určite nepodarí, keď budeme stále nosiť nejaké iné masky a hrať sa na niekoho iného. Áno, zraniteľnosť bolí, prejavenie zraniteľnosti niekedy bolí. Prečo to bolí? Pretože my to vyskúšame a možno, že sa zraníme, možno to urobíme tam, kde to nie je celkom žiaduce, ale niekedy aj takáto skúsenosť je potrebná. A vždy si treba povedať, že ak to nevyšlo, nevadí, proste naša cesta je takáto, je to cesta autenticity a jednoducho, áno, je to niekedy bolestivé, pretože sa môže stať, že ľudia nás zneužijú, využijú našu dobrotu a tak ďalej a tak ďalej. Ale to chce tiež cvik, a mali by sme sa o to pokúšať, otvárať srdce, otvárať svoju zraniteľnosť a byť tu vlastne pre tých, ktorí to potrebujú. Držať ako keby ten priestor a byť takým upevňovateľom, byť človekom, ktorý podporuje aj iných hypersenzitívnych ľudí na ceste vlastne otvorenia srdca, na ceste autenticity a tak ďalej. Pretože keď neprejavíme tú esenciu duše, tak nielen, že si privolávame choroby do tela a blokády, ale začneme byť frustrovaní, začneme byť nespokojní a budeme mať taký pocit, že nestretávame tých správnych ľudí na našej ceste. Tak, poďme ďalej na druhú kartu. Druhá karta je vlastne, čo nás blokuje. Tak, pozrime si ju dobre. Je to korunná čakra, áno. Neobmedzené ja, áno. Čo nás tam môže blokovať? Korunná čakra, predstavíme si mentálne centrum. Možno niečo nesprávne vidíme. Možno máme zahmlené. Možno existuje strašne veľa možno. Možno sme tak zahltení, že nemáme čas na seba a nemáme čas na ticho a nemáme čas vizualizovať, snívať, meditovať, napájať sa na tie vyššie sféry. Áno? Čiže tam máme nejakú zahmlenosť. A možno sme skeptickí a nevizualizujeme správne a nedostávame sa vlastne k tomu, čo je napísané na tej karte. Neobmedzené ja. Áno. Čiže áno, manifestácia je veľmi dôležitá a
pri manifestácii, ale musíme byť v súlade sami so sebou. Prečo vlastne ľuďom funguje, keď začnú športovať, začnú sa nejako pohybovať, či už behať, plávať, alebo chodia na fitness, alebo chodia sa otužovať, alebo chodia na bicykel. Prečo ľuďom to funguje a prináša im to strašne veľa a zrazu zistia, že ten život má úplne inú kvalitu. No pretože sa dostávame do súladu s vlastnou esenciou duše. Práve preto to funguje, moji milí priatelia, a je veľmi dobré v tom stave bláženosti, pretože keď sa hýbeme, tak vlastne tam sa doplňajú chemické látky ako adrenalín, dopamín a tak ďalej a tak ďalej. Takže vlastne v tom stave blaženom, kedy vlastne už sme takí spokojní a resetujeme trošku aj myseľ a dostávame sa vlastne aj k informáciám, pretože sme v tichu, sme napojení sami na seba, na svoje telo a na svoju esenciu duše. A práve vtedy je dobré vizualizovať si to, čo chceme. Pretože to má veľmi veľký účinok. Má to oveľa väčší účinok, ako keď sedíme doma, pozeráme nejaké podcasty a potácame sa doma s telefónom a vytvárame nadbytočné potenciály, takzvané. My vlastne generujeme energiu, stále rozmýšľame, čo by sme chceli, prečo to nemáme, do keľu, prečo sa to nedeje tak, ako chceme. Vtedy to nefunguje. A áno, my si síce hovoríme, že áno, predstavujem si, že už to mám, ale niekedy nám to nejde. Takže je dobré vlastne vyvolávať tieto predstavy pri takomto stave, keď to telo je v pohybe. Áno? Keď tie nadbytočné potenciály sa rozpustia, dostaneme sa do kontaktu sami so sebou, viac sme nacítení na svoje telo, viac sme uzemnení, pretože to vlastne akýkoľvek pohyb nám umožňuje. A vlastne sme napojení aj na vyššie sféry, chodia nám informácie, sme takí blážení, pretože to telo sa cíti dobre, aj duša sa cíti dobre a vtedy je to dobré robiť. Preto to ľuďom funguje a preto začínajú byť spokojní všetci, ktorí buď chodia do lesa, alebo na prechádzky, alebo na túry, alebo športovať, aktívne to robiť. Takže tuto je nejaký blok v tejto korunnej čakre u vás. Možno potrebujete len niečo správne pochopiť a máte zahmlený pohľad, pretože ste neprejavili svoju zraniteľnosť. Aj to je možné. Možností je veľa, samozrejme. Možno ste zahltení a potrebujete jednoducho čas pre seba a pre ten správny pohyb a pre tú správnu činnosť, kedy môžete vlastne si trošku dať do poriadku tú korunnú čakru, no? Aby sme lepšie uvideli tie veci a možno, aby sme videli ten nekonečný potenciál, ktorý my sami máme. Pretože áno, aj prijatie zraniteľnosti je veľmi dôležité a v zraniteľnosti, v prejavení zraniteľnosti sa skrýva obrovská sila. Takže možno, že tam je ten blok a nevidíte tie nekonečné možnosti, ktoré máte. Predstavujte si každý večer, ako sa otvárajú dvere. A stále si hovorte, je to otvorené, mám tie nekonečné možnosti, ja ich mám. Musíte sa dostať do takého stavu, že tomu naozaj veríte. A z vlastnej skúsenosti vám poviem, že naozaj je dobré sa hýbať, dostať to telo do pohybu a v tej blaženosti, či už v studenej vode alebo v saune, alebo pri plávaní, behaní, keď chodíte po lese a ste blažení, tak vtedy vlastne to robiť. Mám nekonečné možnosti spájať sa s prírodou, spájať sa s vyššími sférami, robiť to do nekonečna, ale prijať vlastne aj tú vašu misiu, áno? Pretože vy sa môžete stať takým kanálom pre druhých
a vlastne môžete aj druhých viesť k tomu, aby začali prejavovať tú autenticitu, aby si začali priťahovať správnych ľudí do života a začnete vytvárať takú svoju hviezdnu rodinu. Tak, posledná karta, kam by sme sa mali pohybať, je evolúcia. Je to také, že aj v búrkach vidieť svetlo. Je to nejaká vaša transformácia, ktorá vám teraz pobeží. A je to hlavne o tom nachádzať svetlo aj v tých búrkach a neustále sa pýtať vlastne, že kam ma to dostáva, čo vlastne chcem, zvládať proste výzvy s takým nadhľadom, ako keby. No a tuto v tarote vyšla karta väže, to je veľmi zaujímavé. Keď sa pozriete na tú kartu, tak na nej je značka Marsu, na niektorých tarotoch je väža spojená s Uranom, ale v tomto konkrétnom tarote je spojená s Marsom, pretože Mars je planéta akcie. Takže čo sa deje vlastne na tej karte je to, že sa bortí všetko staré a táto väža vlastne bude zrútená o chvíľu, takže z nej vyskakujú ľudia a vlastne do väže udre blesk a všetko sa rozpadáva. Takže je to možno aj o tom zbaviť sa všetkých tých starých návykov, všetkého toho starého, všetkého toho nánosu. A možno v blízkej budúcnosti už budete cítiť, že sa vám to všetko začína rúcať. Nebojte sa, je to nakoniec dobré znamenie, pretože to staré sa vždy musí zrútiť, aby prišlo niečo nové. Zajac nám prezrádza, že sa netreba báť, netreba robiť úskoky a netreba mať strach. Takže pri tejto karte je použitý taký pekný príbeh. Takže kde bolo, tam bolo, žil raz jeden zajac s čarodejnicou. Zajac s čarodejnicou veľmi pekne nažívali a čarodejnica sa vždy o zajaca vedela postarať, pretože samozrejme mala tie schopnosti a bola čarodejnicou. Jedného dňa zajacovi bolo zlé a čarodejnica k nemu prišla a premenila trávu na niečo, čo prospeje zajacovi. Premenila ju na medicínu, na liečivý lechtvar. A potom zajac spadol a taktiež sa snažila nájsť nejaké riešenie a cez vlastne svoje schopnosti pomôcť zajacovi. Jedného dňa sa zajac naozaj zľakol tejto čarodejnici a povedal si, že jednoducho nechce s ňou mať nič spoločné. Nepovedal jej nič, skrátka, keď sa skotúľal z nejakého vrchu, tak už sa nevrátil na miesto a urobil úskok a odišiel. Čarodejnica samozrejme mala svoje schopnosti, zajaca ich hneď vyhľadala a hovorí mu: zajac, priateľu môj, prečo sa mi vyhýbaš? A zajac hovorí: ja sa ťa strašne bojím. Prečo sa ma bojíš? Veď ja využívam svoje schopnosti múdro. Ja by som ti nikdy neublížila, veď sme priatelia, veď ja sa o teba postaram. Ale ja sa ťa aj tak bojím a nechcem mať s tebou nič spoločné. No už teda dobre. Takže čarodejnica sa nahnevala a povedala: na zajaca uvrhujem kliatbu a odteraz bude priťahovať všetky strachy. Takže zajačisko chudák videl orla a hovorí si: Pane Bože, len aby ten orol nevzlietol teraz sem. A orol vzlietol presne naňho a skrátka sa diali všelijaké takéto trmy vrmové a takto vlastne išiel zajacov život ďalej. Čo sa týmto chce povedať je, aby sme prestali robiť úskoky a aby sme nemali strach. Aby sme sa viac otvorili životu, aby sme sa viac
otvorili takej dôvere. Ani nie viere v náboženstva a v systémy a v nejaké teórie, ale naozaj to musí zo srdca. A to je vlastne toto. Je to schopnosť človeka viesť sa vlastne tým životom na tých vlnách, aj ťažkých vlnách tak, že si zachová svetlo. A nebojí sa, aj keď sa mu rúca takzvané jeho život, pretože niekedy sa nám to deje, áno, že v tých tranzitoch v astrológii to je pekne napísané, pekne to vidíme. Keď si dáme tranzity v astrológii, dáme si tam našu astrologickú mapu a na to, čo sa deje na oblohe, zlepíme to a zistíme, aha, teraz je môj Urán v prvom dome, čo reprezentuje ja. A čo to presne znamená, robí to konjunkciu s takou a takou planétou, alebo progresívny ascendent, ktorý je ako keby na oblohe. Bum, nám urobí konjunkciu s našim Uránom v našej astrologickej mape. Čo to presne znamená? Bum, nejaká transformácia. Drsné nejaké také lekcie, nejaké prebudenie. Takže niekto môže mať nehodu a môže sa niečo naučiť, niekto môže mať zranenie, niekomu je, dajme tomu, len horšie, len má nejaký horší zdravotný stav a tak ďalej a tak ďalej. Ale keď sme múdri a vieme vlastne trošku sa aj v tých náukách vyznať, vieme si to tam pozrieť, tak vieme iba to, že vesmír nás chce niečo naučiť. Máme príležitosť vlastne k rastu. To je tá evolúcia. Takže musíme to vyhodnotiť tak, že hlavne sa treba ukľudniť, nerobiť paniku. Ak je to možné, tak si dať čas bez práce, chvíľku a potom vlastne vstúpiť do tej korunnej čakry, do tej meditácie a samozrejme aj prejaviť zraniteľnosť. Niekedy si musíme poplakať. A potom sa obrovsky vyliečime. Čo sa chce od nás? Aké lekcie sa mi opakujú? Čo som si všimla, aké synchronicity mi vesmír dáva? Toto všetko je veľmi dôležité na to, aby sme vedeli vlastne naozaj v tej transformácii veľmi pekne to preplávať a možno trošku si oddychneme, nepôjdeme do nejakých výkonov, nebudeme čakať od vesmíru, že teraz wow, budú super veci prichádzať. Proste nie, teraz budeme pozorovať. Budeme aj pozorovať vlastne, čo nás irituje a čo nás zraňuje, čo tam ešte máme vlastne k doriešeniu. No a akceptujeme, že naša väža sa rúca a že je tu nejaký nový život a nejaká nová etapa. To je vlastne celé. Áno, ľahko sa to povie, ale niekedy áno, je to celý proces, ale takto to je. Takže ja verím, že sa vám to páčilo a držím vám palce, majte sa krásne a keby ste chceli náhodou astrologický výklad alebo nejaké takéto videjko na vašu konkrétnu tému, tak píšte. Všetky informácie mám na webe, ako aj online kurzy. Pozdravujem vás. Haló, priatelia moji milí, 30/12/2024 a ja už vítam všetkých tých, ktorí si vybrali takúto krásnu fialovú náušnicu, ktorú mám na sebe. Samozrejme, toto videjko bude platné v akomkoľvek čase, nielen v tomto koncoročnom a povianočnom, takže kto si ho nájde aj v inom čase, tak bude to slúžiť. Tak, poďme na vaše karty. Odkaz pre vás. Moji milí priatelia, blázon, takže máte sa dostať do bodu 0. Vy máte niekde skočiť a urobiť kvantový skok a máte sa stať bláznom.
Čo to znamená v reálnom živote? Niekedy my ľudia presne vieme, čo chceme, aj to cítime, čo chceme, ale bojíme sa to urobiť. A tak prídeme za niekým a povieme, počúvaj, ja mám taký nápad. Proste mne sa tak zdá, že asi by som mala dať výpoveď a možno by som chcela odcestovať. Čo si o to myslíš? A ten niekto nebude mať pre nás pochopenie, pretože má iný kód, je to človek stabilný, má rád svoju stabilitu, svoju komfortnú zónu a povie, čo si sa zbláznila, veď to je neistota, to nevieš, kam skáčeš. Čo si blázon? A toto je presne ono. Stať sa bláznom. Niekam skočiť a nevedieť, kam skočiť. Bez strachu, samozrejme. Tuto sa vám ponúka, moji priatelia milí, nejaký dar. Krocan, to je veľmi pozitívna karta. Jednak je to taká medicína, že je to energia dávania, áno. To znamená, že vy ste niekto, kto by sa mal podeliť s ostatnými, možno aj o svoje schopnosti. Pretože tu máte komunikácia, také kooperovanie, áno. Je to niečo na úrovni telepatie, liečiteľstva, je to niečo bez slov, áno. Je to ako poňať neviditeľný energetický svet. Takže naozaj tuto sa vám ponúka nejaký dar. Vy ste niečím obdarovaní a máte obdarovať tým darom aj niekoho iného. Možno sa bojíte vyskočiť zo svojej komfortnej zóny a možno máte priateľov, ktorí vás vôbec nepodporujú a možno je to aj rodina, ktorá vás vôbec nepodporuje a hovorí, čo si sa zbláznila. To je presne ten blázon. Blázon v dráčom tarote má takých krásnych dráčikov, ktorí tam ako keby sú s ním. A blázon vie, že sa môže na nich spoľahnúť. Čo sú presne títo dráčikovia a tieto motýle? Je to náš vnútorný hlas, ktorý k nám prichádza. Hovorí sa tomu aj intuícia, ale jasnovidci vlastne hovoria, že nie je to celkom tak, pretože môže to byť aj hlas našich predkov, môže to byť aj hlas iných bytostí z iných dimenzií, pretože tieto dimenzie sa vlastne, oni sa tak prelínajú, áno, my si tu tak žijeme. Akurát, že my sme tak naladení, že vidíme iba nejakú formu reality. Je teda samozrejme otázka, čo je realita, ale sme takto skonštruovaní, že vnímame takýto obraz, áno. A niekedy je nám ťažké uveriť, že existujú iné svety, ktoré fungujú paralelne s týmto svetom. Ale potom sa nám udejú veci, ktoré vlastne sú zahalené rúškom tajomstva. A vtedy vlastne sa pýtame, ako to je vlastne. My cítime, že sme k niečomu vedení. Častokrát je to naozaj veľmi silné volanie, že máme niečo urobiť, že máme niekomu zavolať, že možno máme aj niečo neurobiť, niekam neísť. A keď to posluchneme, tak naozaj môžeme vidieť aj v hmote, že aký to malo zmysel a čo sa tým chcelo povedať. Dajme tomu, nepôjdeme na nejaké stretnutie a bude to priaznivé, pretože by to stretnutie aj tak nedopadlo dobre. Nie je to pre nás ten správny človek, či už v rámci spolupráce pracovnej alebo spolupráce vzťahovej. Takže takto je to s nami. A my sa bojíme v skutočnosti byť takými, akí sme, častokrát áno. Skryjeme sa za takú tú masku normálnosti a tohto blázna ako keby odstavíme na úplne vedľajšiu koľaj.
Život ale beží. My sme čoraz viac frustrovaní, pretože samozrejme život nie je len o práci a o naháňaní peňazí a tak ďalej. Nie je ani o nejakých tradičných stereotypoch, o nejakých očakávaniach, ktoré by sme neustále mali naplňať. Ani o tom nie je. Je to o tom, aby sme prejavili tú svoju podstatu, tú svoju esenciu duše. Na čo sme sem prišli? Musíme si spomenúť, na čom sme sem prišli. Je to ťažké, pretože máme vymazaný program, aby sme to ako keby zažívali odznovu v iných úlohách, v inom usporiadaní možno úloh. Role sú inak rozdané, ale tá duša má nejaký svoj rast a nejakým spôsobom mala nejaký zámer. No a tohto blázna my odstavujeme na vedľajšiu koľaj. Áno. Chceme sa zaradiť, chceme sa znormalizovať, chceme byť ako normálni, ako všetci, ako oni. Pretože to tak vyzerá, že tí druhí to všetko vedia, sú šťastní, chodia na dovolenky, majú viac peňazí, majú sa lepšie, majú lepšiu rodinu, lepšie zvládajú problémy. Všetko to nejako vyzerá, samozrejme, ale keď sa potom spýtate tých iných ľudí, ako to majú, tak by vám vedeli tiež porozprávať svoje a možno by ste zistili, že aj tí iní by tak trošku možno chceli byť niekedy bláznom, ale boja sa urobiť ten skok. Áno, oni sa boja urobiť ten kvantový skok a boja sa nemať plán vlastne, výjsť z tej komfortnej zóny. Tak, trošku som sa rozhovorila, ale poďme ďalej. Takže očakáva sa od vás cez tohto krocana, aby ste tento dar zdieľali. A možno, že už máte dlho niečo v hlave a chcete sa stať tým bláznom, pretože cítite, že vaša cesta je iná. A potrebujete tu ešte niečo vyvážiť, áno. Vaša téma je vybalancovanie sily, ako keby vybalancovanie energie. To znamená, ako keby zharmonizovať pravú-ľavú hemisféru a takisto ženskú energiu a mužskú energiu. Áno. Sú ženy, ktoré sú veľmi mužské, pretože takto ich to život naučil, nemajú partnera, musia sa postarať o dieťa, takže sú zároveň aj mamou, aj otcom. A takto ide čas. A tá žena stratí nejakú svoju takú ženskú časť, prejde do tej viac mužskej role. Takže čo vlastne potrebujete vyrovnať? Každý to má iné. Je to mužská časť, kde vlastne rozhodujúci je čin a akcia. A taká organizácia života, plány, áno, stratégie. Alebo je to prijímajúca ženská časť, ktorá potrebuje osvetliť, oslniť, potrebujeme sa zmäkčiť a potrebujeme si povedať, toto ja potrebujem a tam, prosím vás, skočiť ako taký blázon. Blázon, on blúdi lesom, on nevie, kam ide, ale niekam dôjde. Áno, on niekam dôjde. A je v bode 0, objavuje svet, učí sa pracovať s emóciami, to sú poháre, učí sa pracovať s mečom, to je myseľ, učí sa pracovať s pentaklami, to je hmota, to sú mince, to sú financie a učí vlastne sa zažívať, zažívať dobrodružstvo, učí sa vykročiť s tým ohňom a nasledovať impuls. Áno, to sú hole, to sú palice. No a potom až stretáva mágom, alebo možno sa stáva tým mágom, možno sa stáva tvorcom. To je tá jednotka, ktorá ide po 0. Áno. Takže blázon ale najskôr musí všetko vyskúšať. Musí urobiť pokus, omyl. To je presne to, čo vy musíte urobiť. Skočiť tam do niečoho, na čo práve myslíte, na čo máte chuť. Stať sa bláznom,
Shodiť všetky masky a ísť do toho. Vyrovnať si vlastne aj tie energie, vyrovnať si, možno si vyčistiť aj ako keby auru, vybalancovaná sila, ako keby niečo dať na váhu, áno, čoho je príliš. Žena je príliš mužská, čo postrádame, áno. Som viac teraz v mužovi zapnutá, alebo chýba mi tá žena, alebo mi chýba ten čin a chýba mi tá marsovská energia toho muža. Pretože každý máme v sebe tieto dve časti, áno. Možno sa toto týka aj vnútorného dieťaťa, ktoré je zranené a potrebuje vybalancovať tú svoju energiu. Potrebuje nájsť nejakú svoju stratenú časť, možno je to tento blázon, tá detská hravá energia, skočiť do niečoho a hrať sa. Tak, poďme na blok. Keď som sa pýtala na blok, tak tam vypadla voda. Voda, prosím vás, to je plynutie. Predstavujme si, že sme v potoku a ten prúd nám nesie krásne veci. Začneme to teraz chytať a si povieme, aj toto je dobré, aj toto chcem, aj taký kamienok, aj taký a zrazu budeme toho mať strašne veľa. Ale potom si povieme, dobre, tak pustíme to ďalej po tej vode, niečo si necháme, ale niečo pustíme. A jak to pustíme, tak zistíme zrazu, že ten vodopád prináša oveľa väčšie dary, oveľa väčšie veci, áno. Prináša krásne lotosy, proste ešte krajšie kamienky, ktoré sú farebné, ktoré sú také rubínové. A to je presne to. Nechať veci plynúť. Vy chcete veci kontrolovať príliš. Kontrola, ale od začiatku, keď sa narodíme, ak sa vôbec narodíme, pretože možno je to len pokračovanie, neustále pokračovanie jedna cesta duše, ktorá je nejakým spôsobom rozkuskovaná. Ale od začiatku je to risk. Takže, čo potrebujete? Naladiť sa na púšťanie, odovzdávam všetky strachy, púšťam to, možno aj upratať si doma veci, zbaviť sa haraburdia, zbaviť sa aj takých dokumentov nejakých, ktoré už vám neslúžia, ktoré častokrát máme vo fascikli doma, staré dokumenty a to vlastne nám robí nejaké programy v tej našej mriežke doma, a svojím spôsobom to aktivuje tú minulosť. Čiže na fyzickej úrovni sa zbaviť starého, na psychickej úrovni veci začať púšťať. Takže môžeme urobiť aj to, že prídeme k rieke a tam to dáme do kameňa, čoho všetkého sa chceme zbaviť, pustíme to po tej vode, hodíme to tam, potom zoberieme ešte jeden kameň, doňho uložíme ďakujem, pospomíname si na všetky skúsenosti, ktoré sme zažili a dáme to tam. Takže púšťať, neustále, každý večer neísť spať s takými, že čo som nestihla, ale skôr čo sa mi stalo pozitívne, a ostatné už púšťam, uvoľňujem, neustále to uvoľňujem. Áno? Tak, posledná karta, komunikácia bez slov, to som už hovorila, spojená s krocanom. Takže ste obdarovaní, mali by ste ako keby aktivovať nejaké dary, ktoré viete dať druhým, či už telepatia, liečenie, niečo proste v súvislosti s komunikáciou a možno aj liečením, či už je to liečenie cez ruky. Je to práca s takou veľmi jemnou energiou. Toto sa od vás ako keby vyžaduje, čiže dáva mi to taký dojem, že skočiť do niečoho, čo už dávno sa chystáte, pozrieť sa aj na to, čo si musíte vyrovnať, na nejaké tiene a možno aj na vnútorné dieťa, ako vyzerá.
ženská, mužská časť, rozum a intuícia, aby boli v rovnováhe. Potom všetko pustiť zbytočné, čo vás zaťažuje, a tak k vám prídu tie veci, ktoré potrebujete. A tak sa vy vlastne dostávate na túto kartu. Pretože ten Krocan, on vám ponúka, to je taká karta, že toto je naozaj veľmi pekná karta, je to karta o dároch. Vy by ste mali niečo zdieľať druhým a pravdepodobne by to malo byť nejaká práca s jemnou energiou. Toto je veľmi pekná karta. Asi to ani sa nedá povedať doslov. Táto autorka tých kariet urobila veľmi pekné ilustrácie a ona to naozaj svojím spôsobom naťahala, ako keby do toho vedomia. Hovorí tam o svetelných mriežkach, svetelných kódoch. Takže ona vlastne pracuje veľmi s jemnými energiami, preto práve tieto lemurské karty aj vydala, pretože má tento pôvod z Lemúrie. Možno ste to niekto vy, ktorý máte tiež pôvod z Lemúrie a máte pracovať s niečím veľmi jemným, s nejakou komunikáciou, máte niečo odkomunikovať, čo je na veľmi takej neverbálnej úrovni. Je to niečo určite veľmi silné. A v každom prípade tento dar vlastne máte dávať ďalej cez toho Krocana. Takže asi takto. Takže keby ste chceli takýto nejaký výklad na presnú vašu tému, tak mi môžete napísať. Všetky informácie mám na webe. Mám tam vlastne aj zaujímavé online kurzy. Posledný online kurz mám o Titanovej pyramíde, takže ten je určite zaujímavý. Tam som spojila veľa informácií. Tento kurz vznikal vlastne strašne dlho. Už som to strašne dlho mala v hlave a potom som to všetko natočila. Takže môžete si to všetko pozrieť. Je tam aj astrologický rozbor pomocou videjka, takže všetko to tam je pre vás. Ja sa s vami rozlúčim a držím vám palce a nezabudnite na túto kartu. Bye bye.